vystrúbený stromček, pod ním sa objavia darčeky, prejavy lásky. Zaznejú koledy, ľuďom pekne výraz tváre a všetko naplňa zvláštny pokoj, v ktorom znijú slová evanjelia. Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom v dobrej vôle. Naozaj, Vianoce sú najkrajším obdobím roka. Vtedy prežívame znova chvíľu, keď bola zem obdarovaná tým najväčším darom, darom Božieho Syna. On nám priniesol záchranu od večnej záhody. Príčinou, pre ktorú sme sa dostali do tmy, bol hriech prarodičov. Vo svojej píše neposlúchli Boha a zaslúžili si trest. Ale Boh vo svojom milosrdenstve neopustil ľudí, ale prislúbil Mesiáša, ktorý očinní a zodrievný. A my, či sme mladí alebo starší, sme už zakúsili, čo je za vždy kúp. Teraz je čas prežiť Vianoce nielen na vonok, ale aj srdci. Poďme sa pozrieť na Nazareta, kde sa začal naplňať Kristus vykúpenia, keď Mária povedala Bohu áno. Neboj sa, Mária, našla si milosťou Boha, počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón, jeho otca Davida a kráľovstvo bude trvať na veky. Ale ako sa to stane? Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zariadí. A dieťa, ktoré nosíš pod srdcom, bude Božím synom. Bude tvoja teta Alžbeta čaká dieťatko, hoď je stará a hovorili o nej, že nemôže mať deti. Moja teta čaká dieťa, určite potrebuje pomoc. Nechaj za ňou vyzvieť. Thank you.
ktoré nosíš pod krkom. Lebo len čo som začula tvoj pohľad, radosťou sa zachvelo dieťa v mojom lone. Blahoslavená si, Mária, lebo si uverila všetko, čo ti Pán povedal. Dozvedela som sa, že ťa Pán požehnal, že čakám dieťatko. Tvoju veľa vypôžiša Pánovu zviera na povýženú. Určite máš teraz veľa práca a starosti. Dája som ti preto, aby som ti pomohla. Ďakujem ti, Mária, za tvoju ochotu. Rada príjmem tvoju pomoc. Budeš mi veľmi užitočná. Mária dostala u Alžbety asi 3 mesiace. Potom sa vrátila domov k Jozefovi. Jedného dňa vyšlo od Císara nariadenie, aby sa vykonal súpis ľudí. Každý sa musí dať zapísať v meste, z ktorého pochádza. Mária s Jozefom sa teda musia vydať na cestu do Betlehema, aby sa dali zapísať. Pozrime sa na ich cestu. Ja nevládzem. Neboj sa, Mária, veď Boh nie je taček, ktorý zabúda. On pamätá si na prísľúbenie, ktoré dal svojmu ľudu. A keď teda chcel, aby sme sa vydali túto cestu, určite nám za silu, aby sme šťastne došli. Mária, pozri sa, veď Betlehem už to nie je ďaleko. Ozaj, vidím domy, dúfam, že nás niekde príjmu. Neboj sa, určite nás príjmu, veď Boh nás nikdy neopustí. Šalom, dobrí ľudia, môžeme u vás prenocovať. Pozrite sa, Mária, mojej manželke. Prichádza čas pôrodu, aby nemala kde hlavu skloniť. My máme už obsadené, už tu nie je miesta pre vás. Skúste sa opýtať inde. Kde sa pôjdeme? Kam pôjdeme? Viem o jednom mieste, kde sa môžete zložiť. Na okraji mesta je jaskyňa a v nej mašterka, kde pastieri prechovávali svoje stáda si dáš, ale teraz je prázdno. Tam chodte. Je tam starý oslík a vol. Ďakujem ti, nech ti Pán dobro podplačí. Že sa nám porodil a okazil. Ak ty, Jazda, nevieš, čo na meste robíš, tam vstúpiš krajinskú veľké rody, rozkaz vyšiel od cisára, aby sme všetko ľud zapísal. Už drahý Peter, už som bez starosti, ja som bol vo veľkej úzkosti. Navzdával som sa, že ten neznámy ľud prišiel ako nepriateľ. O môj milý Stáko, musím povedať pravdy, aj keď by to celý svet obojoval, čo môže, keď je Boh vás. Tak je, neváhal by som ťa počúvať aj do rána, ale je čas, aby sme spali a po robote sa dali na odpočinok. Ale najprv dáme vďaky Pánovi za jeho dary a ochranu. Pastieri, deti, ľudia, prebudte sa. Posielal ma Boh k vám, aby som mal oznámil radostnú zvesť, že dnes sa vám narodil dávno slúbený Mesiáš. Bratia, čujte tie spevy anielské? Pravdu máš, bratku, naplň máš starkov, nemeškajme veľmi dary a poďme privítať nášho kráľa. Bratia, konečne po dlhej a namáhavej ceste sme stieli. Noví kráľi máš staré, rozumom to nechápem, ale je tu náš krásny znak,
Hviezda nepomílených sveta. Také bratia, napomňa ma nejak akýsi zvláštny pocit, zaiste sme blízko Mesiáša. Za mnou poďte, bratia moji, vstupme do Maštale, každý dôstojník celého sveta. Láskavý Bože, tu ležíš na slame, drahé Bože dieťa, vďačne ťa vítame, my sa ti kláňame. Drahý Boho človek, tu hra medzi nami, drahý vykupiteľ, na veky chválený. Drahý Ježišu, darujem ti z lásky výzvu zlato, lebo si mojim kráľom. Panuješ na zemi i v nebi. Daj mi prosím silu k tomu, aby som zvládol tvoju vôľu. Daj mi čisté srdce a lásku, aby môj život na zemi bol spokojný. Pomôž mi, aby moja láska k tebe nikdy nevyhasla. Lebo vykupiteľ si náš, budeš mnoho trpieť za nás, to znamená tá pomiera u prorokov zapísaná. Jedno i mne prosiť dovoľ, by som ťažkosti svoje zniesol. Milý Ježiš, dieťa malé, ja ťa v srdci nosím stále. Darujem ti toto kadidlo, aby podľa hlavne, čo sa z kadidla znáša, si našiel svojho Mesiáša. Milé a vzácne sú tieto dary. Syn môj sa vám isté zavďačí. Dávam síly, dávam zdravia a prosím ti krásny teba. Uplynulo takmer 2000 rokov od vtedy, ako prišiel Pán Ježiš medzi nás na našu zem. On, Boh, sa stal človekom, ako som ja alebo ty.
Mal také isté ruky, oči aj srdce, ktoré sa vie tešiť, ale ktoré aj tým, že sa stal človekom a žil medzi nami, získal aj môj život i všetko, s čím sa nimi stretávam, nesmiernu hodnotu. Už nie je nič všedné, bezcenné, lebo každá chvíľa prežitá s Ježišom má nekonečnú cenu. Už len to, že som človekom, je veľkým vyznačením, pretože z toho istého rodu ako som ja, pochádza aj Boží syn. Ale Ježišova prítomnosť medzi nami je iná ako kohokoľvek z nás. On tým, že vstal, že prijal na seba ľudské telo, osobitným spôsobom sa spojil s každým jedným z nás. A tak odvtedy každý úsmev pohár vody, ktorý podám smednému, každé dobré slovo k druhému a všetko, čo robím, je niečím novým, lebo ten, ktorému tak pomáham, je Ježiš, ktorý je v každom človeku, s ktorým sa stretávam. Preto všetko, čo niekomu urobím dobre, robím vlastne Ježišovi. Hovoríme, že Ježiš sa rodí na Vianoce. V skutočnosti sa narodil iba raz v Betleheme, ale potrebuje sa ešte narodiť v mojom srdci. Keď ho dokážem objaviť v sebe, v každom človekovi, aj v tom, ktorý je mi nepríjemný a nesympatický, vtedy začínajú pre mňa Vianoce a on sa rodí vo mne. Preto sa môže stať, že niekto v živote zažije aj 20 alebo 50 krát Vianoce, ale Ježiš sa v ňom vôbec nenarodí. Presne tak, ako to bolo v Túnom Betleheme. Kto neotvoril Jozefovi a Márii dvere svojho príbytku, pre toho sa do jeho domu Boh nedosťahol.